Leo. Sa môže aj oné? Či sa bude bať, myslíš? Audina. Aj na druhý zvonček, či nedosiahneš? Čo to trúbi? Zabúchaj, Leo. Chod ty oco pobúchať, a čo? Čo to robí? Harfa. No to Dino. Ešte mi švácu netrikím do ľady. No za hodinu to isté, potom to bude kdo strihať. Wow. Yeah, just
Thank you.